Krásne veľkonočné sviatky vám všetkým. Verím, že trošku oddychujete a nájdete si chvíľočku času na vypočutie tohto videa. Základná otázka pre vás dnes je, ako dokážeme zmeniť Slovensko? Kedy sa všetko zmení na Slovensku? Viete kedy? Keď budeme voliť poslancov, ktorí sú odvolateľní, ktorí budú zodpovední trestnoprávne a nie konať podľa svojho svedomia a vedomia, pretože väčšina z nich ho nemajú. Keď nebudú preskakovať zo strany do strany, keď politické strany, ktoré sú skorumpované, vlastizradné a plné ideológií, budú na Slovensku zakázané. Vtedy bude na Slovensku dobre, keď bude voliť každý občan, ktorý má občiansky preukaz a dovršil 18 rokov a bude voliť zodpovedne. Potom sa nebude môcť na nikoho vyhovárať. A keď každý občan v štáte bude niesť zodpovednosť za svoje činy, skutky a za to, ako volil, a nebude prehliadať rozkrádanie a vlastizradu. Vtedy bude na Slovensku dobré, keď budeme všetci kontrolórmi toho, čo sa v našom štáte deje. Tak, poďme na to, priatelia.